Zimná vykurovacia sezóna klope na dvere a s ňou sa opäť natíska otázka, aký druh výhravného telesa použiť a aká je jeho uhlíková stopa. Ak si samozrejme staviame pasívny alebo nízkoenergetický nový dom, tak už by sme nemali tam si inštalovať plynové kotle, ale určite sa sústrediť napríklad na tepelné čerpadlá. Smutný fakt je, že na Slovensku ešte stále 10 000 domácností používajú pece na tuhé palivo, vrátane uhlia, prípadne kúria starými plynovými kotlami, ktoré je na čase vymeniť. Mnohí si však lámu hlavu nad tým, aký zdroj tepla je pre nich najefektívnejší, pritom nezaťaží ovzdušie a najmä naše peňaženky. Môžeme napríklad porovnať, že keby sme chceli dekarbonizovať vykurovanie domácností na Slovensku jedine prostredníctvom povedzme tepelných čerpadiel alebo elektrifikácie, tak tam tá náhrada by si vyžiadala náklady zhruba na úrovni 39 miliard eur. Naopak, finančne efektívnejšou alternatívou je využívať viaceré zdroje. Jedným z nich je plyn. Náhrada starých kotlov za moderné kondenzačné by si vyžiadala náklady okolo 2 miliárd eur, čo aj z hľadiska hodnoty za peniaze nie je zanedbateľný rozdiel. Určite plyn sa nečrtá ešte dlho ako nejaký stratový podnik, čiže ja by som určite nehovoril ľuďom, aby už neinvestovali do plynových kotlov a podobně. Jsem hluboce přesvědčen, že to je dobrá věc, protože plyn pro vytápění tady rozhodně ještě několik desítek let bude a vyměníme-li dneska ten starý atmosférický plynový kotel za kondenzační, okamžitě šetříme 20% na spotřebě a také 20% na emisí a tím tomu klimatu také pomůžeme. Výmena kotla sa týka najmä starších nehnuteľností, ktorých vykurovanie je závislé od plynu. Spoločnosť SPP Distribúcia v tejto súvislosti ponúka záujemcom o kúpu nového nízkoemisného kotla príspevok do 600 eur. By bola vykurovaná moderným kondenzačným kotlom a nútili by sme domácnosť k prechodu na tepelné čerpadlo, tak to bude pre ňu znamenať v rozsahu životnosti toho tepelného čerpadla nárasť nákladov asi o 40%. V porovnaní s plynom tak ide o veľmi drahé riešenie. Otázkou je zároveň aj to, či je prenosová sústava pripravená na postupne rastúci dopyt po elektrine, ku ktorému prispeje aj elektrické vykurovanie. Tá spotreba na tom odbernom mieste elektriny zásadným spôsobom porastie podľa našich odhadov. Ak sa zapojí aj elektromobilita, tak tá spotreba elektriny na odbernom mieste narastie štvornásobne. Zvažovať treba samozrejme aj cenu, najmä ak berieme do úvahy fakt, že slovenské domácnosti priemerne za rok usporia okolo 1200 eur. Veľký rozsah úspor by bolo práve minutých pri prechode na tepelné čerpadla. To znamená, bolo by to pre Slovákov veľmi drahé. Aj preto je na posúdenie, či k zmenám v energetike budeme naďalej pristupovať revolučne, alebo si radšej zvolíme prirodzený a postupný vývoj. Ta evoluce může být rozhodně podpořená, měli bychom ji tlačit dopředu, měla by mít své tempo, ale ta zlomová řešení v tu chvíli tady jsou příliš riskantní, riziková. My potřebujeme Evropu udržitelnou ekonomicky, klimaticky i sociálne. No a plyn by k tejto vízii mohol výrazne prispieť, najmä ak k tomu zemnému bude pribúdať stále viac jeho zelenších alternatív.